Ale ide, hej, kúkaj, kúkaj. Však to je UFO, ty. Bolo to 12. júla, 10:30 večer v chorvátskom letovisku Tučepi. Obrovský rozruch medzi nimi spôsobil tento lietajúci predmet, ktorý svietil a v istom momente sa veľkou rýchlosťou vzdialil. Po priblížení a zväčšení obrázku pripomínal dve spojené pyramídy. Panika nastala rýchlo, kamera, UFO, UFO, deti sa báli. Nad morom to letalo. Hore, dole. Tento lietajúci predmet videli až 3 rodiny a sú si istí, že to nebol žiaden odraz. Объект непонятной формы. Похоже вообще на какую-то планету.